tému. Dobre, takže moje meno je Jozef Ileš a dnes sa budeme celý čas baviť o projekte Skyway. Konkrétne ja spolupracujem so spoločnosťou Skyway Capital takmer 3 roky. Konkrétne v júni to budú presne 3 roky. A za ten celý čas som si o tom pozrel veľmi veľa informácií, čítal rôzne články, rôzne videá, pozeral a študoval ďalšie materiály. Takže o tom už je teraz veľmi veľa informácií, nielen na internete, ale už aj v tej papierovej podobe. Aj na Slovensku máme rôzne brožúrky a tak ďalej. Takže ak to človeka zaujíma, tak fakt je o čom študovať. Dovolím si dokonca povedať, že o tejto celej tematike, o tomto celom projekte Skyway nevie nikto úplne všetko, dokonca ani jeho zakladateľ, pretože on má na starosti hlavne tú technickú a technologickú časť a zase nevie veci ohľadom tých financií a podobne. Takže toľko na úvod, čo sa týka toho, najprv sa pozrieme na to, že ako to s tou dopravou v súčasnosti je, aké sú najväčšie problémy a prečo vlastne, či sa niekomu páči alebo nie, tak ten Skyway tu musí prísť, lebo nie je iné riešenie momentálne. Aké výhody nám prinesie doprava Skyway, aká je aktuálna situácia, čo sa týka naplánovaných tratí, nejakých projektov a podobne. A v poslednej časti sa pozrieme na to, že čo z toho môžeme mať, keď budeme podporovať tento projekt a ako sa dá odtiaľ profitovať. Čiže takto na úvod to určite stačí, tak poďme už rovno k tej doprave, pretože celý čas sa dnes budeme baviť o doprave. Verím, že mi mnohí dáte za pravdu, aj keď zatiaľ je nás tu stále pomenej, ale to vôbec nevadí, pretože často si ľudia webináre pozerajú aj zo záznamu. To bol aj môj prípad v začiatkoch, keďže sám viem, že veľa ľudí je rozlietaných a nie každý si vie sadnúť k počítaču o 8, tak ja konkrétne som si pozrel webinár aj o polnoci, takže to je výhoda tých záznamov. Tak čo sa týka toho, určite, čo som chcel povedať, že tá doprava sa nevyvíja správnym smerom. Aj minulý piatok napríklad, mám konkrétny príklad, som cestoval do Bratislavy a potreboval som tam niečo vybaviť. O pol piatej som už potreboval byť na mieste a preto som cestoval IC-čkom, keďže viem, že sú to najspoľahlivejšie vlaky, aspoň som si myslel. A potreboval som tam byť fakt na čas, tak radšej som si priplatil drahší vlak, aby som tam na čas prišiel. No bohužiaľ, meškanie sme mali 35 minút a samozrejme, že ja som tam na čas nebol. Takže určite som bol sklamaný, samozrejme žiadne peniaze som nedostal ako nejakú kompenzáciu. A to sa bavíme len o situácii na Slovensku. V Indii sa mi stalo pred rokom, že sme na vlak čakali vyše 5 hodín. To isté sa nám potom stalo, keď sme sa vracali naspäť z Indie do Európy, čo sa týka leteckej dopravy, čiže tiež lietadlo malo meškanie vyše 5 hodín. Takéto meškania sú dnes už takmer bežné, či už sa bavíme o leteckej železničnej doprave, autobusoch, to sa mi tiež stalo, že som v Banskej Bystrici čakal a mokol na stanici vyše hodinu, alebo minulú zimu v Košiciach, že som tiež vyše hodinu čakal na autobus a úplne som bol premrznutý. No a samozrejme najhoršie to je momentálne v automobilovej doprave, kde tie zápchy sú úplne bežné, už aj v menších mestách na Slovensku. Najhoršie sa samozrejme majú ľudia z okolia Bratislavy, keď sa pozeráme na Slovensko. No a ešte horšia situácia je v tých najväčších mestách a rôznych veľkomestách,
ako je napríklad Mexico City a ďalej, kde je vyše 20 miliónov obyvateľov a tie zápchy sú tam na dennom poriadku a fakt, že tých aut je strašne veľa už na tých cestách a tie cesty sa nedajú do nekonečna rozširovať, takže treba prísť na riešenie, ktoré posunie tú dopravu mimo tej prvej úrovne, pretože všetky skoro dopravy sa orientujú na tej prvej úrovni, či sú to vlaky, autobusy, auta a nejaké metro, električky a tak ďalej. A práve preto prichádza Skyway so svojou inovatívnou dopravou, ktorá bude na tej druhej úrovni. To znamená nad zemou v rôznej výške. Niekde bude stačiť, že to bude len 5 metrov alebo 10 metrov. Niekde to bude aj oveľa vyššie, kľudne aj 50 metrov. Čiže samozrejme podľa toho, kde sa postavia tie trate. Čo chcem tu zdôrazniť, že sa bavíme o medzinárodnom projekte. Už teraz je záujem takmer z celého sveta. Už teraz tento projekt podporujú ľudia z vyše 200 krajín. Ten záujem stále rastie. Stále je viac zmienok o tom aj v médiách, či v rôznych časopisoch, novinách, alebo aj na rôznych televíznych kanáloch. No a teraz už nie je otázka, že či tu ten Skyway budeme mať, ale otázka je len, kedy bude postavená prvá trať dokončená a kedy sa začne využívať a ako rýchlo sa postupne vybuduje v jednotlivých krajinách po celom svete. Pretože keď som ja začínal pred tými 3 rokmi s týmto projektom, tak fakt nebolo skoro nič ešte vyvinuté. Ani jeden dopravný prostriedok, ani jedna trať, ani žiadna testovacia nebola postavená. Takže vtedy to celé bolo v takej rovine vízie a v rovine plánoch, čo všetko sa plánuje spraviť, ale nikto ani len netušil, že či všetko sa podarí, či nebudú nejaké problémy, či už s nejakou výrobou alebo konštrukciou tých dopravných prostriedkov, prípadne s certifikáciou a tak ďalej. Tieto všetky veci máme za sebou. No a môžeme byť len radi, ako rýchlo celý projekt napreduje a kde už je teraz za tých posledných pár rokov. Pričinil sa o to najmä tento pán pod menom Anatolij Eduardovič Junický, ktorý je vlastne zakladateľ a tvorca tejto skvelej myšlienky, tejto novej inovatívnej dopravy. Je to ruský vedec, vynálezca, podnikateľ a hlavný konštruktér strunovej technológie. O ňom by som vedel rozprávať fakt, že veľa. Dokonca sa mi podarilo už 3-krát s ním aj osobne stretnúť. Ale skôr vám chcem predstaviť celú tú dopravu, pretože o ňom si viete pozrieť ďalšie informácie na jeho osobnej stránke, ktorú som vám práve dal dole do chatu. Čiže na to, keď si kliknete, viete si potom pozrieť danú stránku, je pravidelne aktualizovaná a ja odporúčam sledovať tie novinky kľudne aj tam, prípadne na iných oficiálnych zdrojoch. Čo sa týka ešte jeho osoby, spomeniem, že už teraz má zaregistrovaných vyše 77 patentov po celom svete. Je držiteľom vyše 140 vynálezov. Napísal mnoho vedeckých prác a rôznych publikácií a za takú celoživotnú činnosť dostal viacero významných ocenení, certifikátov, diplomov a podobne. Ale čo je úplne najdôležitejšie, a čo stále zdôrazňujem a vypichujem, že on túto celú technológiu vyvíja už vyše 40 rokov. Čiže pracuje na niečom skoro celý jeho aktívny život. Fakt, že od tých vysokoškolských čias až po súčasnosť. A samozrejme, že si musel prejsť aj veľa prekážkami, obvinili ho za podvodníka a doteraz nájdete veľa zmienok aj na internete, hlavne v rôznych diskusiách, že
že celé to je podvod, že to je, že ľudia prídu o peniaze a tak ďalej. Ako ja sa niekedy nestačím diviť, že čo všetko ľudia vedia na tomto kritizovať, ale aj na iných veciach, to sa nebavme len o projekte Skyway, ale dnes ľudia celkovo kritizujú takmer všetko, či rôzne celebrity, či rôzne firmy, rôzne projekty a tak ďalej. Čo chcem tu uviesť je to, že treba si overovať fakty, že či sú to len nejaké bohapusté tvrdenia ľudí, ktoré nevedia ničím podložiť, alebo fakt dodajú reálne fakty, reálne dôkazy, ktoré vlastne potvrdzujú, že sa bavíme o tom, že je to podvod a o podobných nezmysloch. Pretože ja viem doložiť, prečo to je dobrý projekt, dokonca som na to napísal aj článok ako reakciu na celú tú negatívnu kritiku na internete, ale ja som svoje tvrdenia podložil vyše 150 aktívnymi odkazmi, či sú tu rôzne články, rôzne videá, takže o tom to je. Čiže ja si rád prečítam akúkoľvek kritiku, to je jedno, či sa bavíme teraz o Skyway alebo o hocičom inom, ale iba vtedy, ak má zmysel a ak je podložená faktami, ktoré si človek vie overiť bez toho, aby to boli len tvrdenia nejakého človeka, ktorý bežne vystupuje dokonca aj ako anonym. Takže toľko k tej celkovej kritike nielen voči Skywayu, ale aj voči iným firmám či projektom. Poďme ďalej, poďme už k tej technickej stránke tejto technológie. Ako som povedal, celé je to postavené na strunovej technológii. Prečo strunová? Tak vo vnútri sú predpäté struny, to sú v podstate oceľové lana a tým, že sú predpäté, tak zvyšujú nosnosť celej tej konštrukcie. Naviac tie lana sú zaliaté v betóne a ten betón zase zabraňuje rozťažnosti danej kolejnice. To znamená, že táto dopravná technológia je použiteľná za každého počasia. Či bude vonku plus 70 alebo minus 70 stupňov, tak dá sa to postaviť a bude to samozrejme funkčné aj či už v extrémnych horúčavách, čiže napríklad na púšti, alebo v extrémnych mrazoch. Trebárs, verím, že sa raz dočkáme aj trate, ktorá sa vybuduje napríklad na Sibíri. Naviac tá kolejnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude rýchlosť 500 km za hodinu, neskôr aj viac. A dokonca pri hyperrýchlostnej doprave bude rýchlosť až okolo 1250 km za hodinu. Táto jediná hyperrýchlostná doprava ešte nie je pripravená. Bude sa realizovať v najbližších rokoch. Takže dnes sa budeme baviť o štyroch typoch základných, ktoré už sú pripravené a o chvíľku vám ich predstavím. Čo sa týka ďalších technických vecí, tak tu už spomeniem len dve. Jeden je špeciálny systém proti vykoľajeniu, to je také bočné koliesko, ktoré má za úlohu bezpečnostný systém. To znamená, že tieto dopravné prostriedky sa nedajú vykoľajiť ako klasické vlaky. No a čo sa týka pohonu, to bude zabezpečovať takéto motokoleso, ktoré vymyslel pán Junický, na čo má aj patent. A to funguje na podobnom princípe ako dynamo. Keď sa dá tým točivým momentom do pohybu, tak si to svojím spôsobom bude vyrábať elektrickú energiu na ten pohyb. Naviac na tú celú konštrukciu, na tú celú kolejnicu budú budované aj veterné turbínky a solárne panely, ktoré budú znásobovať výrobu tej elektrickej energie. Čiže hlavný pohon bude na elektrickú energiu. No a čo je úplne najdôležitejšie, kde najlepšie sa dá pochopiť celkový ten potenciál tohto projektu, že prečo je taký obrovský, je to, že sa bavíme o tom, že Skyway ide riešiť komplexne dopravu ako takú.
Doteraz neexistuje žiadna firma na svete, ktorá by komplexne zabezpečovala dopravu. Každá jedna sa zameriava len na určitý segment. Napríklad električky nejazdia na veľké vzdialenosti, ale len v mestách. A podobne. Ale Skyway bude jedinou firmou v dohľadnej dobe, ktorá ide riešiť komplexne dopravu. Cez 5 typov. Jeden z tých typov je tá hyperrýchlostná, tu nebudem rozoberať. No a potom sú 4 základné typy. Mestská doprava a medzimestská. Potom nákladná doprava, vysokorýchlostná doprava. A štvrtý typ je turisticko-rekreačná, alebo inak povedané vyhliadková. Čo sa týka mestskej dopravy, tak rýchlosť tu bude veľmi významná, až do 150 km za hodinu. V mestách v priemere je okolo 70-80 km za hodinu, čo sú veľmi dobré rýchlosti, keď to porovnáme napríklad s automobilovou dopravou, kde vo veľkých mestách nedosahujeme priemernú rýchlosť ani len 30 km za hodinu. Budú sa tieto trate budovať na krátke vzdialenosti, maximálne do tých 200 km, čiže dajú sa prepojiť aj dve od seba vzdialené mesta, ktoré sú v blízkej vzdialenosti. Napríklad u nás by to mohol byť Prešov s Košicami alebo Zvolen s Banskou Bystricou a podobne. No ale táto doprava sa bude zameriavať hlavne na vybudovanie tých tratí a tej celej siete tratí v mestách. Čiže ako klasická mestská hromadná doprava, len nie na zemi, ale na tej druhej úrovni. Čiže tak, ako to vidíte na tomto maličkom obrázku, tým, že to bude nad tými autami, tak je úplne jedno, aké zápchy budú na tých cestách, či sa pokazí semafor alebo čokoľvek, rôzne obmedzenia rýchlosti, toto tu nič nehrozí, pretože tí ľudia, ktorí budú používať dopravu Skyway, sa veľmi rýchlo budú prepravovať aj z jednej časti mesta na úplne druhú, aj v tých veľkých mestách, ako je napríklad Moskva, New York a podobne. Samozrejme, najprv sa musia postaviť tie trate, aby to ľudia vedeli využívať. Čo sa týka nákladnej dopravy, tak takmer všetok tovar a materiál sa cez to bude dať posielať. Či sú to tuhé látky, sypke, kvapaliny, plyny, nebezpečný chemický tovar, alebo aj komplet celé palety, alebo celé kontajnery. Už sa začala stavať kontajnerová trať v Emirátoch. Dokonca aktuálna novinka, akurát včera som kupoval letenku do Dubaja, čiže ja sa idem aj osobne pozrieť na tú výstavbu teraz v máji a potom určite o tom budem referovať aj niekedy v polovici mája, respektíve koncom mája na týchto webinároch pre nováčikov, tak ukážem potom vlastné fotky, vlastné nejaký odkaz na nejaké videjko a podobne. Pretože vždy bude platiť, že je lepšie raz vidieť, ako stokrát počuť. A aj preto chodím osobne kade tade, či na rôzne výstavy, na rôzne konferencie a tak ďalej, aby som mal tú vlastnú skúsenosť a aby potom som aj všetkým tým negatívcom alebo tým kritikom a rôznym pochlebovačom, ktorí si stále uťahujú z tohto projektu, mohol sám ukázať, že áno, vy si myslíte, že to nebude jazdiť, že sa to nikdy nepostaví, ale tieto veci už sú irrelevantné, pretože ja sám som sa na tom už dvakrát viezol. A keď už sa to teraz začína zavádzať do tej reality, hlavne v tých Emirátoch a budú nasledovať ďalšie krajiny, tak potom mi aj 1000 ľudí môže povedať, že to je blúd, podvod a podobné veci, keď ja mám s tým osobnú skúsenosť. To je presne takisto, ako keď ľudia si myslia, že niečo nefunguje a to je len preto, že ich sa to netýka, alebo že oni to nesledujú. Takže asi toľko k tomu. Čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, rýchlosť tých 500 km za hodinu, aj pri vysokorýchlostnej doprave, aj pri nákladnej doprave, sa tie trate budú budovať aj na veľké vzdialenosti, kľudne aj 10 000 km alebo aj viac. Samozrejme, najprv sa budú stavať menšie projekty, kde budú vzdialenosti pár desiatok, maximálne pár stovak kilometrov a až neskôr potom tie
trate, kde bude aj viac ako 1000 km a podobne. No a štvrtý typ je turisticko-rekreačná doprava. Tam sa budú používať takéto malé unibajky. Toto je konkrétne dvojmiestný model, ale budú rôzne modely. Tiež na krátke vzdialenosti do 200 km, napríklad v parkoch, v zoologických záhradách, na vyhliadkových miestach, na obhliadky miest, v rôznych komplexoch, ponad rieky, jazera, potoky, prepojenie dvoch dediniek medzi sebou, alebo cez hory to môže ísť. Tých použití tu je veľmi veľa, bude sa to dať dokonca aj prispôsobiť individuálne podľa konkrétnych požiadaviek objednávateľa, takže fakt to bude určite zaujímavé na rôznych miestach, keď sa takéto trate postavia. Čo chcem ešte zdôrazniť, že treba sa na to pozerať aj cez tú vec, že ideme vlastne riešiť jednak to odvetvie dopravy, druhá vec, že vďaka tej nákladnej doprave sa podporí aj svetový obchod, čiže obchodovanie medzi krajinami. A v týchto dvoch odvetviach, vo svetovom obchode a v doprave, sú obrovské peniaze. A preto to má taký veľký potenciál a dovolím si povedať, že za niekoľko rokov, možno 10-15 rokov, môj odhad, bude Skyway patriť medzi najvýznamnejšie firmy na svete, a možno bude aj úplne najúspešnejšou firmou. Ako jasné, že teraz je skoro o tom hovoriť, ukáže nám to až čas, ale potenciál tu je obrovský. No a na to, aby vlastne sa to mohlo začať zavádzať do reality, tak bolo potrebné vybudovať ekotechnopark s testovacími traťami, kde sa vlastne odskúšali jednak tie dopravné prostriedky a potom prebehla aj certifikácia, pretože dnes už nikto si nič nemôže len tak svojvoľne vyrobiť a nejako využívať celosvetovo, pretože treba mať rôzne povolenia a tak ďalej. No a práve preto koncom roka 2015 sa začala výstavba ekotechnoparku v mestečku Marina Gorka v Bielorusku na rozlohe 36 hektárov. Tento ekotechnopark slúži ako také vývojové, testovacie, predvádzacie a certifikačné stredisko, čiže tam sa odohráva tá najdôležitejšia činnosť. Jednak sa tam skúšajú tie dopravné prostriedky, potom prebieha tam tá certifikácia. Chodia tam na návštevy delegácie z rôznych krajín, ktorým je odprezentovaná táto dopravná technológia. A oni na základe toho potom sa rozhodnú, či majú záujem o tento nový typ dopravy, alebo chcú ísť nejakou inou cestou. Práve vďaka týmto návštevám bolo podpísaných už viacero dohôd a zmluv s jednotlivými aj významnými predstaviteľmi z jednotlivých krajín. Čiže ten ekotechnopark plní veľmi dôležitú úlohu. Tu máte obrázky, ako prebiehal ten vývoj v čase, čiže postupná výstavba. Koncom roka 2015 sa začali dávať tie hlavné piliere. Už o rok na to, čiže v novembri 2016 bol spustený ten dvojmiestný unibike prvýkrát na testovanie. No a v máji roku 2017 bol potom prvýkrát do prevádzky pustený tento 14-miestný unibus, na ktorom som sa ja viezol prvýkrát presne o rok, čiže v máji minulého roka, v máji 2018. Odvtedy už boli vyvinuté a aj certifikované ďalšie dopravné prostriedky. Celkovo už má Skyway okolo 9 dopravných prostriedkov a vyvíja aj ďalšie veci, čiže ani vám o všetkom nejdem hovoriť, ale je taká vlajková loď a
Taký asi najzaujímavejší dopravný prostriedok je práve tento vysokorýchlostný unibus, ktorý bol odprezentovaný na výstave Inotrans v septembri 2018 v Berlíne v Nemecku. Samozrejme, že aj na tejto udalosti som sa osobne zúčastnil. Aj mňa samého tento dopravný model uchvátil. Fakt, že týmto dopravným prostriedkom ohromili celý svet, pretože je to veľmi luxusný dopravný prostriedok, má to rôzne vychytávky, ako je napríklad vyhrievanie sedadla, ale dokonca aj masáž sedadla. Čiže ak človek by v tom cestoval, poviem príklad 4-5 hodín, tak by sa vôbec necítil dolámaný, ale práve, že sa v tom sedí veľmi pohodlne a skôr si myslím, že by bol opačný problém, že ten človek by odtiaľ nechcel poriadne ani vystúpiť, pretože sa tam sedí možno lepšie ako doma na gauči. Taktiež pred sebou má každý dotykovú obrazovku, na čom si vie pustiť nejaký z tých najnovších filmov alebo obľúbenú hudbu. Byť v spojení cez internet treba s rodinou, so známymi. Je tam dokonca webkamera v tom zabudovaná. Takže fakt, úplne tá najnovšia technológia je použitá nielen v tomto, ale aj v ďalších dopravných prostriedkoch, kde sú rôzne kamerové systémy, radary, senzory, GPS, Wi-Fi a tak ďalej, prosto všetky tie nové technológie. V takejto podobe to fakt nemá ešte žiadna spoločnosť. No a na tom Inotrance bol aj takýto trojsekciový unicar vystavený, ten bol vonku, ten vysokorýchlostný model bol vo vnútri. Tento, čo bol vonku, tak bude slúžiť na mestskú dopravu, tam sú miesta len na sedenie a dokopy tam vojde presne 18 ľudí. No a tiež veľmi dôležitou udalosťou minulého roka bol Ecofest v Poradí, už tretí ročník, ten sa pravidelne koná v lete väčšinou, s tým, že konkrétne minulý ročník sa odohral celý v rámci jedného dňa 4. augusta, kde významný bol práve tým, že vyše 2000 ľudí z celého sveta dostalo možnosť sa na tom prvýkrát previesť. Pre 99,9% ľudí to fakt bola prvá jazda v živote. Ja som patril medzi tých vyvolených, pre ktorých to už bola druhá jazda, ale stále to bola jedinečná situácia. Napriek tomu si dokážem predstaviť, že by sme takto cestovali bežne, či do práce, za rôznymi výletmi a podobne. Takže určite je to veľmi pohodlné, veľmi tiché, veľmi plynulé. A ja som doslova nadšený z toho, že ten Skyway vytvoril najlacnejšiu dopravu, najrýchlejšiu, najbezpečnejšiu, najspoľahlivejšiu a ešte aj s prihľadnutím na životné prostredie, keďže sa bavíme o tom, že tento projekt je veľmi ekologický. Čo sa týka ďalšej veci, ktorú sme všetci mohli zhliadnuť osobne v tom ekotechnoparku počas Ecofestu, bol takýto dron. Tiež je to svetový unikát, pretože dolet má zhruba 3,5 hodiny a nosnosť okolo takmer 1,5 tony. A s takými parametrami sa nepodarilo ešte žiadnej firme na svete niečo podobné vyrobiť. Je to prerobený vrtuľník K-26 ruský. Samozrejme, ale funguje na ovládač, keďže to je dron, čiže nie je tam žiaden pilot. Napríklad takéto drony sa budú dať používať aj trebárs pri záchranárskych akciách, kde nebude treba riskovať život toho pilota, ale pri najhoršom sa zničí ten stroj a ten, keď bude poistený, tak tam škoda bude potom minimálna. No a taktiež sa bude dať používať napríklad v stavebníctve a na ďalšie účely.
No a na tom Ecofeste sme mohli vidieť ešte aj takýto nový dopravný prostriedok a to je Univind. Tiež je dvojmestný model, len tu sedia ľudia oproti sebe. A je to ešte trošku menší model, ako je ten Unibike a aj s menšou nosnosťou. Tu zase vidíte obrázky, kde som sa fotil s tými najdôležitejšími ľuďmi z tohto projektu. Ako som spomínal, už trikrát som sa stretol s pánom Junickým, naposledy to bolo práve na Inotrance v Berlíne minulého roku. No a minulého roku aj po Ecofeste som sa s ním stretol v Minsku. Tu je potom riaditeľ spoločnosti Skyway Capital, pán Evgenij Kudriašov a s ním sa pravidelne stretávame, hlavne na rôznych konferenciách, výstavách a podobne. Čo sa týka ďalších vecí, čo chcem ukázať, tak veľkou konkurenčnou výhodou je aj to, že na každú kolejnicu vieme naraz nainštalovať akýkoľvek z tých štyroch základných typov dopravy. Čiže je tu použitý závesný systém, to znamená, že je to na tom zo spodu na tej kolejnici aj zavesené. Napríklad tu v popredí zo spodu je mestská doprava, vzadu zo spodu je nákladná doprava a z vrchu je ten návesný systém, tu konkrétne to je vysokorýchlostná doprava. Bude sa to dať rôzne kombinovať, samozrejme oboma smermi. Napríklad kontajnerová doprava môže byť aj z vrchu, aj zo spodu zavesená. Čiže fakt je to úžasne vymyslené. Jednak sa šetria náklady. Ďalej tento systém celý je úplne zautomatizovaný, čiže vo vnútri nesedí ani šofer a všetko je riadené počítačmi a satelitmi. Fakt, v takejto podobe to nemá žiadna firma, žiaden iný systém alebo dopravná technológia. Sú rôzne nadzemné dráhy a podobne, ale tam je vždy bude ten závesný systém alebo návesný systém. Nikto nemá kombináciu oboch. Takže aj toto je veľkou konkurenčnou výhodou a aj toto je jeden z faktorov, prečo je táto doprava oveľa lacnejšia ako všetky súčasné dopravné systémy, ktoré využívame. No a zase na druhej strane arabský svet, a to sú krajiny pod skratkou GCC okolo Perského zálivu, ako je napríklad Bahrajn, Kuwait, Oman, Katar, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty, tak tie zase upútalo hlavne to, že tento dopravný systém vedia postaviť dokonca napríklad aj na tej púšti alebo polopúšti. Oni fakt majú extrémne horúčavy, vysokú prašnosť a ťažké podmienky, čo sa týka počasia. A tým pádom na viacerých miestach nemôžu mať ani asfaltové cesty a už vôbec nie nejaké železnice alebo metro, prípadne nejaké iné dopravné systémy. A tým, že tento Skyway vedia postaviť a že už sa im pomaličky aj míňa ropa, tak začali hľadať alternatívne zdroje. A myslím, že vo februári, čiže minulý mesiac, bol vládny summit v Dubaji a už aj schválili, že na inovovanie dopravy v Emirátoch, tak vymedzia 19% z ich štátneho rozpočtu. Čiže takmer pätinu z celého štátneho rozpočtu idú investovať do nových dopravných systémov vrátane Skywayu. Práve preto sa tam chcem ísť osobne pozrieť, pretože najviac za poslednú dobu sa deje práve v tých Emirátoch a vždy je dobre mať informácie z prvej ruky. Tak už teraz sa teším na ten maj, kedy tam vycestujem a samozrejme potom budem informovať o tých novinkách. No a čo sa týka ešte tohto snímku, tak spomeniem, že dokonca nie je potrebné budovať ani inžinierske siete, pretože všetko je zabudované priamo v tej kolejnici. Čiže fakt je to skvelé vymyslené, a ja si už ani nedokážem predstaviť, že čo by sa tu dalo vylepšovať. Na druhej strane
Samozrejme, tie veci sa neustále vylepšujú, lebo už sa používajú aj nové kompozitné materiály alebo nanomateriály a tak ďalej. Čiže tu vždy bude priestor tie veci ešte zlepšovať. Čo mňa úplne prekvapuje až milo šokuje je to, že ešte táto doprava nie je reálne niekde zavedená v žiadnej krajine. A už napriek tomu vylepšujú veci, už je myslím, že štvrtá alebo piatá generácia týchto dopravných prostriedkov. Čiže oni na tom vývoji fakt makajú a chcú už do tej reality zaviesť úplne tie najlepšie dopravné prostriedky a aby bolo všetko čo najviac vylodené. Ale ako sledujem tento projekt, tak som o tom presvedčený, že tieto veci sa napriek tomu postupne budú ešte vylepšovať a inovovať. Takže ten výskum, vývoj je tu tiež veľmi dôležitý. No a to, že je to ekologický projekt, som už spomenul. Takže fakt sa bavíme o jedinej dopravnej technológii, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Ak si odmyslíme celú tú estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. Čiže aj preto bude možné postaviť tieto trate dokonca aj v chránených územiach, kde je zakázaný každý typ dopravy. A aj preto sa tieto trate budú dať postaviť ponad potoky, ponad rieky, ponad jazera, fakt aj niekde v horách a podobne. Čo sa týka dôsledkov plošného zavedenia, tak dajú sa rozdeliť do dvoch hlavných skupín, a to sú sociálne a potom ekologické. Medzi sociálne patrí hlavne zvýšenie zamestnanosti, keďže bude x ľudí robiť či už priamo pri výstavbe, alebo potom budú sa podieľať aj pri tej prevádzke. Tým pádom sa aj zvýšia príjmy do štátneho rozpočtu a celkovo to bude mať veľmi priaznivý vplyv na ekonomiku tej danej krajiny, kde sa bude stávať takáto trať alebo takéto trate. Ja verím, že raz to bude aj u nás. Kedy to však bude, je veľmi otázne, pretože ku nám väčšina vecí prichádza veľmi neskoro, tak sám som zvedavý, ako sa to bude vyvíjať z pohľadu Česka alebo Slovenska. A čo nás najviac zaujíma občanov je to, že keď sa budeme prepravovať lacnejšie, rýchlejšie, bezpečnejšie a tak ďalej, tak aj vďaka tomu sa nám zvýši a hlavne zlepší životná úroveň obyvateľstva. Čiže svojím spôsobom získame aj ten čas, pretože sa rýchlejšie budeme prepravovať a možno na niektorých miestach ľudia, ktorí dochádzali 2 hodiny do práce denne, tak budú dochádzať len polovicu času, čiže hodinu. A tú hodinu už budú môcť úplne inak využiť. Čo sa týka tej ekológie, tak nehrozia tu žiadne výfukové plyny alebo posypové soli na cestách, hlavne v zime, čo sa používajú. Prípadne mikročastice poškodených pneumatík alebo nejaké iné neduhy, čo sa týka znečistenia životného prostredia. Tiež veľmi dôležitý fakt, že nejako nebudeme brániť ani vo voľnej migrácii z živočíchov. Popod tie trate sa budú môcť voľne pásť srny, antilopy a tak ďalej, ďalšie zvieratá podľa toho, kde to bude postavené. Taktiež štát to bude môcť voľne lietať. Budú tam aj rušičky, aby sa nestalo, že sa zrazí s dopravným prostriedkom a podobne. No a už prechádzame k veľmi dôležitej oblasti alebo k dôležitému faktoru, a to je otázka bezpečnosti. Bezpečnosť je kľúčová úplne všade, nielen pri doprave, ale aj napríklad pri budovaní stavieb a v rôznych iných odvetviach. Tak napríklad na cestách ročne zomrie podľa najnovšej štatistiky už vyše 1,5 milióna ľudí. A z toho až 50 miliónov ľudí má rôzne trvalé následky kvôli všelijakým dopravným nešťastiam a katastrofám. Čiže nielen kvôli automobilovým nehodám, ale celkovo. Občas padne aj nejaké to lietadlo,
teraz nedávno v Etiópii napríklad. No a to je veľká škoda, že tí ľudia prichádzajú o tie životy. A mňa veľmi teší, že v Skyway sa bavíme o nulovej nehodovosti. Práve jedným z hlavných cieľov spoločnosti Skyway je začať znižovať tieto negatívne štatistiky. A keď by sa ročne podarilo zachrániť časom napríklad 100 alebo 200 tisíc ľudí, tak to budú krásne čísla. A práve hlavným cieľom spoločnosti Skyway je odľahčiť celkovo tú dopravnú infraštruktúru, aby sa ľudia prepravovali bezpečnejšie a aby neboli preplnené cesty autami, aby neboli preplnené vlaky a ďalšie dopravné prostriedky, ale aby to všetko bolo pekne poprepájané. Ale aj nadväznosť tu samozrejme bude. Hej. Budú trate napríklad, prídu ľudia z letiska do centra mesta Skyway dopravou a v rámci mesta už pôjdu treba s metrom alebo autobusom miestnym. Tie nadväznosti sa budú dať bez problémov vymyslieť. Len musí byť tá vôľa, hlavne od tých vládnych predstaviteľov. A to čaká aj nás na Slovensku. Čiže keď nám to tu nebudú chcieť politici odklepnúť, jak sa hovorí, tak je našou povinnosťou si to vyžiadať, aby sme takúto dopravu tu mali. A ešte spomeniem, že Skyway napríklad bol porovnávaný treba s automobilovou dopravou a bude až 10 tisíc krát bezpečnejší. Pretože sú tu tri hlavné dôvody. Prvý, už len tým, že je to na tej druhej úrovni a nemôže sa to zraziť so žiadnymi dopravnými prostriedkami, keďže väčšina chodí po zemi a lietadla sú veľmi vysoko, tak už len to zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. Taktiež je vylúčená akákoľvek zrážka napríklad s chodcami. Ľudia tiež nevedia zatiaľ lietať, takže chodia len po zemi a toto bude ponad ľudí jazdiť. No a tretí faktor alebo dôvod je vylúčená aj zrážka napríklad so zvieratami, čo sa stáva aj u nás bežne, že skočí jeleň, srna, diviak, pes alebo čokoľvek, kadejaké zviera pred to auto a ten šofer už nedokáže zabrániť tej zrážke. Čiže fakt, bezpečnosť tu bude na tej najvyššej možnej úrovni a aj preto by sme všetci mali chcieť mať túto dopravu postupne po celom svete. Teraz už prechádzame k jednotlivým projektom. Sú tu vypísané výhody. Väčšinu som už spomenul, napríklad nízke náklady na výstavbu alebo prevádzkové náklady, veľmi nízke, plná automatizácia, vysoká rýchlosť, napríklad žiadne negatívne vplyvy na človeka. Ale dôležitý je aj posledný bod, rýchla návratnosť investície. To zaujíma samozrejme hlavne investorov, ako rýchlo sa im vráti investovaná čiastka. Je prepočítané, že pre mestskú dopravu to bude okolo 3 rokov, tá návratnosť, a pre vysokorýchlostnú, ktorá bude najdrahšia aj najkomplikovanejšia, čo sa týka výstavby, tak to bude tiež veľmi dobrá doba návratnosti okolo tých 7 rokov. Ak to porovnáme s výstavbou diaľnic, železníc alebo metra, kde sú doby návratnosti 15, 20, 30, niekedy aj viac rokov, tak hneď vieme, prečo je tá doprava v takom dezolátnom stave, ako je. A mnohé krajiny si nemôžu dovoliť drahú výstavbu diaľnic alebo nové železničné trate, prípadne vybudovanie metra. Doteraz na Slovensku nemáme metro, ani nikdy nebudeme mať si. To je môj osobný názor, samozrejme. Dokonca som videl článok s obrázkami, kde vlastne sa začalo budovať metro v Bratislave. Ale je to tak drahá a neefektívna investícia, že sa to neoplatí. Ale takýto systém by v Bratislave mohol byť vybudovaný a aj mal by byť. Tu je napríklad konkrétny projekt pre mestečko Abu Dhabi v Emirátoch,
kde majú takýto pušný ostrov, celý sa dá zazelenať a vybuduje sa komplexný mestský dopravný systém, kde to všetko bude poprepájané medzi sebou v rámci ostrova, ale aj s pevninou. Dokonca tie polyfunkčné budovy, ktoré sú prestupné stanice, tak tam sa bude aj bývať. Hej, čiže je to spojené aj s developerskými projektami a to bude ďalší príjem pre firmu. Tých príjmov tu bude mnoho, z predaja cestovných lístkov, z toho, že sa budú posielať tovary a materiály, taktiež z tých developerských projektov. A ďalšie príjmy, ani to tu všetko nebudem hovoriť. Ale čo chcem spomenúť, je aj výstavba práve tých líniových mestečiek, inak povedané smart cities alebo inteligentné mesta, kde bude prevládať príroda, zeleň. Nebudú tam asfaltové cesty alebo úplne minimálne. Čiže tam bude taký krajší, čistejší, zdravší a možno aj lepší svet, hlavne pre tie ďalšie generácie. V Indii má vzniknúť vyše 100 takýchto mestečiek a takéto mestečka budú vznikať postupne po celom svete. No a tu je napríklad projekt pre Petrohrad. Tu presne vidno tú nadväznosť na súčasné dopravné systémy, keďže sa plánuje urobiť trať z letiska priamo do centra mesta na zastávku metra. Čiže presne to, čo som povedal. Ľudia sa z letiska odvezú Skyway dopravou a potom prestúpia na metro a už pôjdu v rámci mesta tým metrom. Čo sa týka Austrálie, tak aj s týmto pánom som sa osobne stretol. Je to pán pod menom Rod Hook, bývalý minister dopravy Južnej Austrálie, veľmi významný človek, veľký nadšenec a podporovateľ tejto skvelej technológie a najdôležitejší človek v Austrálii ohľadom tohto projektu. Hlavne vďaka nemu už bola založená dcérska spoločnosť Skyway Transport Australia a práve pán Hook je jej riaditeľom. Dokonca je majiteľom veľkej stavebnej spoločnosti Rod Hook and Associates a bude sa priamo spolupodieľať pri výstavbe potom v tej Austrálii. Čiže čo sa týka tých krajín, tak záujem je obrovský. By som povedal, že každým dňom rastie. Skúsim aspoň zo pár krajín vymenovať, aby ste mali predstavu, že kde už sa niečo rieši, alebo odkiaľ je ten záujem, tak Filipíny, India, Indonézia, Mongolsko, USA, Kanada, z Afriky je to Kenia, Nigéria, Pobrežie slonoviny, potom celý ten arabský svet, z Európy napríklad Švajčiarsko, Bielorusko, Turecko, Rusko, ďalej z Južnej Ameriky je to Brazília, Argentína, Peru, Chile, Uruguay a tak ďalej. Takže tých krajín je veľa. No a ako som povedal, najviac práce sa robí za posledný už rok práve v tých Emirátoch. Tamto dokonca podporuje priamo jeden z najdôležitejších ľudí v tých Emirátoch. Arabský šejk je to premiér Emirátov a zároveň viceprezident danej krajiny. Tu je odfotený a pred ním sedí jeho syn, korunný princ. No a ak sú v tomto projekte zapojení takíto ľudia, ktorí sú samozrejme veľmi bohatí, tak tie veci sa hýbu oveľa rýchlejším tempom. A to je pre nás dôležité, aby sa tie trate vybudovali čím skôr. Teraz už prechádzame k tej fáze tých dôležitých dokumentov a certifikačným procesom, tak prvý dôležitý dokument získala spoločnosť 11. februára roku 2016. A priamo od ministerstva dopravy Ruskej federácie, čiže nie od nejakej podradnej inštitúcie, ale priamo od ministerstva dopravy, ktoré konečne po 39 rokoch tvrdej práce pána Junického uznalo Skyway za inovatívnu dopravu.
To má prvky až revolučnej alebo prelomovej dopravy. A Skyway za posledné roky získal viacero významných certifikátov, napríklad ISO 9001 alebo ISO 14001, systém environmentálneho manažmentu kvality a ďalšie certifikáty. A veľmi dôležité sú už certifikáty za jednotlivé dopravné prostriedky. Napríklad za Unibike a Unibus, ktoré obdržali 15. decembra roku 2017. Odvtedy boli certifikované ďalšie dopravné prostriedky. No takže doteraz som vám celý projekt predstavoval z pohľadu nás cestujúcich alebo zákazníkov, hlavne tam, kde sa to postaví medzi prvými. Ale poďme k tej najzaujímavejšej časti poslednej, a to je, že všetci, ktorým sa nám páči tento projekt, tak sa môžeme samozrejme dobrovoľne rozhodnúť podporiť tento projekt finančne a zakúpiť si podiely priamo v spoločnosti Skyway. Celé sa to deje cez systém Crowd Investing, čo je po slovensky kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. Fakt, toto je príležitosť otvorená pre širokú verejnosť, ale nebude trvať už dlho, pretože momentálne sme v 13. už polovici 13. etapy a tá startup fáza, v ktorej sa stále nachádzame, má 15 etap presne. Čiže zostáva už len dokončiť 13. etapu a potom zostáva 14. a 15. etapa a ako náhle sa to celé ukončí, tak potom už nebude možnosť zainvestovať priamo do spoločnosti, do toho holdingu Skyway, čo je vlastne skupina spoločnosti. Čiže my všetci, ktorí to podporujeme finančne, máme majetkovú účasť priamo vo firme. Všetci sme spolupodielníci, čiže spoluvlastníci celej tejto technológie. No a dá sa zainvestovať v rôznych sumách. Napríklad toto sú špeciálne ponuky, kde zdôrazním hlavne tento zaujímavý balíček, kde sa investuje 3x po $1000, pretože je veľmi výhodný, alebo 2x $300. Ale poďme na tie najobľúbenejšie spôsoby investovania, a to sú buď splátkové programy, alebo jednorázové, tak najviac sú využívané práve tie splátkové programy. Tu je tých 8 balíčkov, 4 sú základné, $25 mesačne, $50 mesačne, $100, $200 mesačne. Pre väčších investorov je to 500 mesačne, 1000, 2500 alebo aj $5000 mesačne. Najväčšou výhodou tých splátkových programov je práve to, že netreba dať celú investíciu naraz, ale sa to spláca v mesačných splátkach. Ja približím tento $200 balíček, ktorý je veľmi zaujímavý a najviac predávaný na Slovensku. Tak investícia je $200 každý mesiac po dobu 10 mesiacov. Keď sa to celé spláti, celkovo nám to dáva investíciu celkovú dokopy $2000 a daný investor, keď to celé spláti, tak dostane 78 000 podielov. Každý jeden podiel má hodnotu, nominálnu hodnotu $1. Samozrejme, reálna hodnota taká ešte nie je, pretože ešte to má hodnotu len pár centov, ale práve to je to výhodné, že to človek teraz vie kúpiť za pár centov a v budúcnosti to bude mať hodnotu nielen $1, ale neskôr aj viac. Dá sa tu získať aj bonus vo výške 2000 podielov a úplne jednoducho, ak sa na začiatku prvý mesiac zaplatí dvojitá splátka, čiže namiesto $200 sa zaplatí $400, tým pádom sa to splatí o jeden mesiac skôr celé, tak na konci je potom pripísaných naviac tých 2000 podielov, čiže dokopy to je presne 80 000 podielov. Vtedy diskont, koeficient alebo po slovensky zľava vychádza presne číslo 40. Čo to číslo 40, keď je zaplatená dvojitá splátka, vyjadruje? Tak to číslo vyjadruje, koľkokrát lacnejšie kúpime ten daný podiel, ako je jeho nominálna hodnota. Čiže 40 násobne ho kupujeme lacnejšie. Nie 40% zľava, ale
4000% zľava. Čiže 40 násobok. Myslím si, že je to dobrý biznis kúpiť niečo za pár centov, napríklad konkrétne tuto vychádza 2,5 centa a potom keby to malo len ten dolár hodnotu. Čiže zainvestovať postupne 2000 dolárov dokopy a mať z toho neskôr 80 000 dolárov a viac. Ale čo je najdôležitejšie, ani nie akú hodnotu budú mať tie akcie, keď pôjdeme na burzu, ale vyplácanie dividend. O to by malo ísť každému jednému investorovi, aby mal pasívny príjem, pretože ak sa budú budovať tie trate a budú sa na tom voziť ľudia, prepravovať tovary a tak ďalej, tak firma bude zarábať a bude zarábať stále viac a viac. A čím vyššie zisky budú, tým väčšie peniaze sa budú vyplácať na dividendách. Je zakotvené v zmluve, že na dividendy bude vyplácanie 20% z čistého zisku. To je celkom slušné percento. No a fakt, takýmto spôsobom si vybudovať pasívny príjem určite stojí za uskutočnenie. Verím, že je to všetko pochopiteľné. A teraz už poďme k tým jednorazovým ponukám. Tie sú určené hlavne pre veľkých investorov, kde sú investície od 25 000 dolárov a viac, čiže 25 tisíc, 50, 100 alebo 150 000 dolárov. Platí tu samozrejme, že čím vyššia je investícia, tým vyšší je ten diskont, tá zľava. Ale sú tu potom aj z takejto tabuľky menšie investície, dokonca najnižšie to začína od 15 dolárov, ale je tu napríklad aj 350, 500, 2500 a podobne. Čiže každý si tu vie vybrať podľa seba, koľko je ochotný a schopný do tohto projektu zainvestovať. No poďme sa ešte pozrieť na tie čísla, odkiaľ sú. Tak duševné vlastníctvo spoločnosti na začiatku bolo v roku 2013 ohodnotené na sumu 400,8 miliardy dolárov. Presne toľko je aj podielov, preto je jeden podiel 1 dolár. No a čo sa týka toho duševného vlastníctva, tak tu spadá všetko. Čiže celá technológia, akú má hodnotu, celé to know-how, všetky patenty a tak ďalej, ďalšie veci. Samozrejme, že celá táto vec je legálna, všetko je právne podložené a podchytené. Sú tu tri dôležité zmluvy. Klientská zmluva, investičné memorandum a konvertibilná zmluva. Ako som povedal, kupujú sa priamo podiely od spoločnosti Euro-Asian Rail Skyway Systems Holding, čiže ten holding je tu dôležitý, s nominálnou hodnotou 1 dolára. Ako náhle investor má splatený daný balík, je zapísaný do registra všetkých investorov. Ten register samozrejme, že nie je verejný, je tam zabezpečená ochrana investora, ale je v súlade s britským právom. No a k tomu už len poviem, že celkovo už je vyše 400 000 investorov zapojených z vyše 200 krajín sveta a samozrejme, že to číslo každým dňom rastie. A teraz už úplne na záver, že prečo je najvýnosnejšia investícia práve v tej fáze startup, kedy tie spoločnosti ešte nie sú natoľko známe a ešte sa to všetko len buduje a je to pred uvedením spoločnosti na ten hlavný trh, ako je to aj teraz v pozícii projektu Skyway, tak napríklad spoločnosť Apple bola založená v roku 1976, mala troch zakladateľov a jedným z nich bol aj Ron Wayne, ktorý svoj 10-percentný podiel odpredal hneď po 2 týždňoch za vtedajších 800 dolárov. Bohužiaľ, asi to nebolo jeho najrozumnejšie rozhodnutie v živote, pretože ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu okolo 55 miliárd dolárov. Takže určite nebol nadšený s odstupom rokov, že čo spravil vlastne. Takže aj takto to kľudne môže byť aj s projektom Skyway. Ja tomu verím. Ak vidíte v tom celom zmysel a potenciál, ak sa vám tento projekt páči a chcete ho finančne podporiť, tak kontaktujte určite ľudí, ktorí vás sem dnes pozvali alebo vám poslali záznam webináru a oni už vám pomôžu
so všetkým, čo je k tomu potrebné. Takže z mojej strany je to zatiaľ všetko. Teraz je priestor na otázky, ak nejaké sú, ale snažil som sa celý projekt vlastne priblížiť aj s nejakými novinkami, hlavne čo sa týka tých základných informácií. Takže verím, že to bolo všetko pochopené a prajem všetkým správne rozhodnutie, aby ste sa vy dobre rozhodli, aby ste o pár rokov nemuseli ľutovať, že možno vám unikla najväčšia príležitosť v živote. Dobre, pozerám, že otázky nie sú, tak ja vám ešte raz ďakujem za pozornosť a prajem všetkým príjemný zvyšok dnešného večera a možno sa vidíme niekedy na budúce. Takže dovidenia, do počutia, majte sa krásne.